Dnes sa budú diať veci. Pohár pretiekol, už stačilo. Toto odkázal cez sociálne siete minulý týždeň Matovič Sulíkovi, ktorý si stále nárokoval ministerstvo financií. Napokon všetko dobre dopadlo. Matovič po 13 dňoch od volieb zostavil vládu s tromi stranami a dosiahol tak ústavnú väčšinu. Cez víkend sa stretol spolu s ďalšími lídrami, s prezidentkou Zuzanou Čaputovou, aby ju oboznámil s menami šéfov jednotlivých rezortov. Matovič napokon Sulíkovi zalepil oči až troma rezortami. Okrem ministerstva školstva, ministerstva zahraničných vecí dostala Saska ministerstvo hospodárstva, ktoré bude spojené s postom prvého podpredsedu vlády pre ekonomiku. Tak sa veci Matovič majú. Sa podľa mňa Sulíka nalakal, že by dostal od neho koronavírus, lebo Sulík bol jediný, ktorý boli na návšteve u pani prezidentky, ktorý nemal rúšku. No lebo chcela by ho videl, aký je pekný. Možno aj preto, ale nemal a tak preto mu ustúpil Matovič, lebo zo strachu. A na sociálnych sieťach si urobili z toho žart a povedali, že pán Sulík preto nemal rúšku, lebo ju daroval pánovi Kolárovi, lebo pán Kolár ju potreboval aj z hora, aj z dola a bola ešte aj takáto fotka ilustračná. Áno, áno, to, a to už mu nepomôže teraz, to, vieš, po tých desiatich ženách, neviem, či mu to pomôže. Ale teraz len chcem upozorniť, že rúško je stredného rodu. Áno, že, aby sme sa dohodli, ale správne je rúško. Áno. Rúško. No však, veď. No, ale rúška si hovorila celý čas. No, to ja doma dostanem, no. Ale však sa hovorí sa hruška, nie hruško. No, ale... Aby sme to, inak to je dobrá rada aj pre ľudí, lebo to je veľmi teraz skloňované a používané slovo. No. Ešte tak k tomuto? No k tomu by som len chcel povedať takú aj celkom vážnu vec, že za 13 dní, neviem, či v histórii, novodobej histórii Slovenska sa podarilo dať dokopy vládu. Nie. To je pre vás, to je proste niečo úžasné. Normálne to trvá týždňa a mesiace a nikto sa nad tým nepozastavuje. A možno by som ešte povedal, čo všetko sme tu už mali v politike. Viete, len tak námatkou. Slota, Mečiar, Ľupták, Danko Fico. Čiže my sme boli veľmi bohatí v našej novodobej histórii na skutočné osobnosti v úvodzovkách. A teraz som čítal taký článok, že vraj každý piaty politik je psychopat. Vraj. No ale prečo väčšinou ten každý piaty kandiduje na Slovensku? Tomuto som zatiaľ neporozumel. To tam nebolo vysvetlené. Nie, hej? Nie. Mm-hmm. Nad tým sa pozastavujem. No, ja už som to tu hovorila, keď sme sa naposledy stretli, že ako dokonca homolkom... Dokonca je to niekedy aj zhustené. No veď to som chcel tým povedať. Že už sa budú škopkať trošku o tie rezorty, ale aj ľudia sa už sa perou, obyčajní ľudia, teda nemyslím teraz tým Matovičovi, ale taký obyčajný... Ešte obyčajnejší. Áno, ešte obyčajnejší. Musím povedať, že veľmi sa nemocem teraz po uliciach, ale s tým psíkom musím. A to je jediná skupina. A on má tiež rúško? Samozrejme, tak to by som ho nepustila bez toho ani na... Ale fakt, ľudia majú tí psíci, no by ste sa čudovali. Ale stretla som teda takú tradičnú skupinku, zase tak sme aspoň trošičku pokecali. A ľudia už sa perou, aj oni, akože, lebo sú také tie názory. A už Matovič má dosť a nech dá prachy Sulíkovi, akože ministerstvo financií, takým tvrdým spôsobom. A čo Kiska, ten odišiel do Popradu, tak teraz trd dostane. Citujem naozaj, ako sa o tom bavia. Kolár tie byty chce stavať len pre svoje frajerky a takýmto systémom to celé ide. A ty sa s kým stretávaš? No, hovorím ti, ľudia to riešia takisto, no, tak, ako, takým zvláštnym spôsobom, ale riešia. A keď som povedala, aby si vedel, že viete čo, dajte im pokoj, veď ešte není ani tá vláda oficiálne vyhlásená, tak nech... proste začnú robiť, nech sa niečo deje, aby sa trošku tak rozhliadli, dajte im chvíľu pokoj, tak na to taká urazená pani mi úplne vážne povedala, pani Vacvalová, keď sa oni rozkúkajú, nebude nám pomoci. A zapamätajte si tieto slova, lebo išla som domov zadumaná. Nie, po každej vete. Vláde, no. Ktorá nastupuje, treba dať 100 dní. Že? Ano. To je aj tradícia. Niektoré vlády ani toľko nevydržia, ale držíme palce.
Naozaj, treba im dopriať ten na čas. Na začiatku im treba dať 100 dní a na konci niektorým nechaj 10 rokov.